Matej šla horko Šarická. V údolí leží dedina, kde žil Štefánik a jeho rodina. A každý vie, že tu nájde isto jeho posledného odpočinku miesto. Rodiska k náhrobku, polná cesta, ukáže z okolia tie najkrajšie miesta. Tu vietor s konármi stromov hrá sa, kto tu raz bol, ten túži vrátiť sa sem zasa. No jeho skutky žijú v nás, dúfame, že príde taký hrdina zas. A možno zaujme ho iná politika, ale bude mať srdce Štefánika. Michal, Lea, Ema, nech sa páči.